Volám sa Radomír Šalitroš, pôvodom som z Košíc a 17 rokov som žil v zahraničí. Neskôr som sa vrátil do rodných Košíc a založil som rodinnú firmu, takže podnikám. Za stranu Hlas sociálna demokracia kandidujem z miesta číslo 25 a môjim cieľom je podporiť podnikanie na Slovensku, aby sa viacej Slovákov vrátilo domov zo zahraničia.